Čaute, nové video, Marek Zions a v dnešnom videu si vysvetlíme rozdiely medzi chlapmi a ženami. Povieme si niečo o hormónoch, o tréningu a o strave. Takže poďme na to. Už na prvý pohľad vidíme, že sú tam dosť značné rozdiely, napríklad ženy sú ľahšie, majú viacej tuku, menej svalov, majú širšie bedrové kosti, alebo napríklad majú lepšiu mobilitu. No čo už nevidíme na prvý pohľad sú orgány. Orgány sú väčšinou prispôsobené veľkosti tela, čiže takisto tam nejaký razantný alebo veľký rozdiel nie je. No veľký rozdiel je v hormónoch, čiže v tomto videu sa pozrieme na ne. Pozrieme sa, aký je rozdiel medzi trénovaním u ženy a trénovaním u chlapa. A nakoniec rozdiel v strave. Muži a ženy majú podobné hormóny až na to, že sú v iných množstvách. Napríklad hlavný ženský hormón je estrogén. Vďaka nemu ženy majú peknú napnutú pleť, väčšinou bez vyrážok. S týmto je spojené aj to, že vlastne estrogen zadržiava vodu pod koži, preto je tá koža a pleť napnutá. Naopak, hlavný mužský hormón je testosterón, on má za úlohu dravosť muža, vitalitu, chuť do života, súťaživosť a tak ďalej. Čo sa týka vizuálnej stránky, tak je to väčšinou spoznáme to podľa sánky, alebo niekedy sa stáva, že chlap je aj viac zarastený. A čo sa týka svalov, tak testosterón je jeden z hlavných dôvodov, prečo môžu byť chlapi oveľa väčší ako ženy. Na toto v zápäti chcem nadviazať. Ženy nikdy nemôžu mať toľko svalov ako muži, kvôli tomu, že testosterónu majú chlapi 10 až 30 násobne viac ako ženy a kvôli tomu, že testosterón má za následok aj rast svalov, tak ženy nemajú na to hormóny, nemajú na to predpoklady, aby boli obrovské. Vtedy už by museli brať nejaké zakázané látky a ten testosterón si dávať umelo do tela, aby mohli mať taký objem svalstva ako muži. Čiže babi, nebojte sa, keď budete chodiť cvičiť, budete makať aj ako chalani, ešte niekedy aj viac, tak nebudete nejaký obrovský svalnatý kulturisti. Skôr sa vám pekne vyformujú svaly, spevnia sa vám, vyformuje sa vám zadok, brúško, ramena, napríklad ruky a podľa mňa je to len dobré. Estrogénu majú chlapi dvakrát menej ako ženy, alebo ak chcete, ženy majú dvakrát viac estrogénu ako muži. Toto u muža je jeden z tých horších hormónov, ktorý môže spôsobovať ženskosť muža, slabosť, nechuť do života, nejaký taký opak testosterónu, alebo môže spôsobovať zasa nejaké také zmeny u chlapa, že keď má veľa estrogenu napríklad, môžu sa mu zväčšovať bradavky. Naopak u ženy zvýšený testosterón, alebo keď sa umelo dáva, tak jej môže spôsobovať to, že začne zarastať, začne mať mužské črty. Keď si všimnete u nejakých kulturistiek, ktoré už majú 50-60 rokov, tam to strašne vidno, že vypadajú ako také mužatky, keď to tak hnusne poviem, ale je to tak. A na záver by som chcel zhrnúť hormóny. Ak chceme mať zdravé hormóny a prirodzené vylučovanie, mali by sme sa hýbať, športovať, behať, cvičiť a tak ďalej. A takisto dôležitá je aj strava a hlavne tuky. Keď máme dostatok tukov, a ktorým by sme sa nemali vyhýbať, a sú to zdravé tuky, tak takisto prispievajú k správnemu vylučovaniu hormónov, takisto je to spánok maximálne dôležité. Keď dostatok spíme, tak aj tie hormóny sa nám vylučujú tak, ako majú. Sme v rovnováhe a budeme fungovať oveľa lepšie, oveľa vitálnejšie, oveľa väčšiu chuť do života a jednak aj makať a zároveň aj chudnúť, aj naberať svaly a to, čo chceme vlastne dosiahnuť.
Čo sa týka tréningu, tak ako u mužov, tak aj u žien fungujú rôzne metódy na schudnutie alebo na pribratie svalov, rôzne druhy tréningov. Je to v podstate rovnaké, musíme cvičiť progresívne, zvyšovať progresívne závažie, záťaž, pridávať počty opakovaní, pridávať série, znižovať prestávky medzi sériami a samozrejme upraviť stravu, aby sme boli v kalorickom pluse, čiže aby sme za celý deň zjedli viac alebo viac prijali kalórií, ako za celý deň vlastne vydáme energie. Toto je úplný základ, ak chceme pribrať. Tak ako u žien, takisto u chlapov. Čo sa týka diety, takisto kardio, prípadne HIIT kardio. V prvom rade zasa strava, musíme sa dostať do kalorického deficitu, čiže za celý deň musíme prijať menej kalórií, ako vydáme aktivity, čiže musíme byť v miernom deficite nejakých 300 kalórií. Takže áno, ženy, môžete cvičiť to isté ako chlapi, drepy, mŕtve ťahy, bench press, akurát možno tam je troška rozdiel v technike, napríklad u drepoch, keďže ženy majú širšie bedrové kosti, tá technika sa tam môže mierne líšiť, ale základy sú tie isté. Akurát si to prispôsobíte na seba. Rozdiel v strave medzi chlapmi a ženami je taký, že vlastne žiadny nie je. Ženy majú akurát troška väčšiu tendenciu si ukladať energiu a rozdiel je medzi vstrebaním tých sacharidov a tukov, ktoré sa niekedy ukladajú radi do zásob. Ale v prakticky, keď chcete chudnúť, je to úplne také isté pre chlapov ako u žien, takisto keď chcete naberať, je to to isté. Čiže nemajte nejakú tendenciu, keď je niečo ružové, tak je to pre chlapov či pre ženy, a keď je to modré, tak je to pre chlapov. Je to úplný bullshit, takisto proteíny, hej, keď sú ružové, tak to neznamená, že sú pre ženy, akurát možno lepšie chutia a sú tam možno ešte nejaké tráviace enzymy, ktoré pomôžu tomu, aby ste lepšie strebali tie bielkoviny, ale to sa málokedy stáva a sú to totálne bullshity, vyhodené peniaze, takže to nerobte, ale buďte rozumní, keď chcete ísť do diety, kalorický deficit, keď chcete ísť troška pribrať svaly, tak cvičte konštantne s závažím, s činkami, aj s vlastnou váhou, pridávajte a uvidíte, že urobíte progres. Takže toto by bolo do mňa všetko. Dúfam, že som vám niečo vysvetlil, niečo som vás naučil a budete o troška múdrejší. Ak sa vám video páčilo, tak like, subscribe a vidíme sa u ďalších videí. Čaute!